Určite vám neuniklo, že Uber musel pred pár mesiacmi odísť zo Slovenska. Neodišiel však preto, že by sa jeho služby nepáčili zákazníkom, alebo že by jeho vodiči neradi jazdili na tejto platforme. Musel odísť preto, lebo politici a úradníci si nespravili domácu úlohu. Jednoducho neaktualizovali regulácie 20. storočia pre inovácie 21. storočia. Preto sme sa rozhodli zorganizovať konferenciu, kde sme pozvali všetky tieto strany za jeden stôl a budú môcť odprezentovať svoje pohľady a názory. Prídu zastupcovia Uberu, Taxify, príde takisto zastupca z ministerstva dopravy a príde aj estonský poslanec, ktorý v Estonsku legalizoval vzdielanú ekonomiku. Okrem týchto prídu aj zastupcovia platform rôznych, ktorí odprezentujú to, ako fungujú ich platformy, a dokonca prídu aj výskumníci zo Švédska, ktorí tu v celosvetovej premiére odprezentujú Sharing Economy Index. Takže určite prídete budúci týždeň, utorok okolo 1:30 do hotela Tatra, kde sa dozviete, prečo je prvým prikázaním úspešnej krajiny nezabiješ inováciu. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm hopping with the D-R-E.